Takže v dnešnom videu, milí diváci, si pozrieme, čo sa dá získať od Adrenaline XL Premier League 2025. Vlastne, pokiaľ ste si kúpili album, to znamená, že ste si museli kúpiť starter set, lebo ak sa nemýlim, tak album sa jednotlivo nepredáva, kde máte garantovanú jednu limitku, jedného Golden Bowlera, 3 packy. No a potom ešte som si ja kúpil jeden celý booster box, ktorý stojí okolo nejakých 50 eur. A máte tam 36 balíkov po 6 kariet. Takže tu už máme pred sebou samotný album. Začneme pekne od prvej strany. Takže čo by som vám k tomu povedal, ešte predtým, než si ho pozrieme, čo všetko sa dá získať teda v tom jednom booster boxe, tak vám vysvetlím, ako to teda funguje, koľko je tu kariet. Tu na albume máte krásne vypísané, koľko akých typu kariet je. Tu máte takú tú najdôležitejšiu kolónku a to sú Golden Bowlery a Invincible, ktorí sú hneď na prvej strane a majú očíslovanie 1 až 9. Golden Bowlery mám teda Sona Heung-mina a Cola Palmera. Mám aj Invincible, ten mám ale odložený v obale, aby sa mi táto karta nepoškodila. Je to predsa najzácnejšia karta z celého setu a aj vlastne to pozadie tej karty sú 3, je modré, zelené a toto rúžovo-fialové a práve toto plazma rúžovo-fialové je najzácnejšie a mne to padlo hneď zo starter packu, za čo som extrémne rád. Je to zatiaľ asi môj najväčší hit, čo sa týka mojej zberateľskej vášne. No, tak karty fungujú tak, že každý tým minuloročnej Premier League má tu dedikovaných 16 kariet, pokiaľ nerátame tie špeciálne, ale čisto tímové. Má jedného brankára, jednu kartu štadionu a jednu kartu odznaku. No a potom tí útočníci, midfielderi a defenderi sú tam tak namiešaní. Kariet je v tomto sete strašne veľa. Oveľa viac, ako ste napríklad možno zvyknutí z nejakých Pokémon setov alebo z nejakých iných, napríklad Naruto setov. V tomto je až 468 kariet a to je ešte ten, dalo by sa povedať, menší, lebo napríklad FIFA World Cup, čo teraz vyšiel, alebo Top Class, mám pocit, že majú cez 700 kariet dokopy. Takže môžeme sa vlastne ísť pozrieť na to tým po týmu, čo tu mám a poviem vám svoje názory. Takže Burnout vyzerá nejako takto. Tie odznaky sa mi mega páčia, môžem vám jeden vybrať, aby ste sa na to vlastne pozreli. Na tých kartách je akoby takéto lesklé holo, keď to bude dobre vidno, asi je. A mega sa mi to páči, napríklad práve v kombinácii s červenou, ako má Burnout. Štadióny sú takto na šírku, niekto to ukladá takto, niekto práve opačne, že štadión smeruje tak, ale mne to príde logickejšie dávať dovnútra. Neviem, to už je na každom. Jediné, čo má série, je napríklad, že na tomto mieste v 4 tímoch nič nemám. A tým, že ten album je priesvitný, tak vidím toho hráča až do Brentfordu, čože mám pocit až 4. tím. Takže máme Arsenal, kde máme viac hráčov, hlavne máme odznak, ten chcem mať všade, bohužiaľ ho všade nemám. Aston Villa, Brentford, kde mám skoro stranu, chýba mi len jeden jediný útočník. Potom tu máme Brighton, Chelsea, z ktorej dokonca celú stránku aj nemám. Chýba mi tu hráč. Vidíte, vravím, Crystal Palace má veľmi podobné dresy. No, tým, že vidno na ďalšiu stranu, tak niekomu by sa mohol zdať, že je to na tejto. Odznačík Crystal Palace, Everton, Fulham, tu máme Ipswich, ktorí hneď aj vypadli, Leicester, môj obľúbený Liverpool, z ktorého som celkom sklamaný, že som nedostal až tak veľa kariet, ako by som chcel. No ale mám tu nejakých lepších, mám tu hlavne veľa hráčov, čo už aj odišlo. Mám tu Trenta, mám tu Luisa Diasa, mám tu 2 mladíkov z akadémie, mám tu Dominika, brankára, aspoň Alisona. Samozrejme Anfield. Manchester City, Manchester United, Newcastle, z ktorého mám celkom dosť, lenže iba na jednej strane. To je divné na tom sete, že v každom balíku, pokiaľ vám padol napríklad jeden hráč z nejakého týmu, tak bola obrovská šanca, že vám padne ešte jeden druhý. Neviem prečo to tak bolo, ale bolo balíku 6 kariet. Pokiaľ tá prvá, tá non-rare, bola napríklad Newcastle, bola veľká šanca, že tretia alebo štvrtá v poradí bude taktiež Newcastle.
A potom dosť často sa stávalo, že keď mi padli možno týchto všetkých hráčov som získal v 4 balíkoch. To nebolo, že v 16, alebo v každom balíku jeden. Je možné, že všetci títo hráči mi padli v 4 balíkoch, čo mi prišlo také divné, ale nevadí. Newcastle mám Crest a akože aj priesvitný, ten Crystal Crest, ktorý je garantovaný v práve jeden v celom boxe. Padol mi Newcastle, mid, ale dá sa to prežiť. Chcel som niečo lepšie, ale aj Newcastle sa dá prežiť. Máme tu Nottingham, Southampton, ktorý taktiež išiel preč, Tottenham, West Ham United a Wolves. Wolves má mega pekný tento crest. V tomto sete s tou žltou to fakt sedí, tá siva. No a teraz sa môžeme presunúť teda špeciálne karty. Máme tu Super Stopperov, potom tu máme High Flyerov. Mám pocit, že z každej kategórie mám minimálne jedného hráča, takže vám vlastne všetky kategórie dokážem ukázať. Potom máme Defenders Hero, ktorých mám skoro všetkých, chýbajú mi traja priamo takto pekne do uhlov priečky, jak na schvál. Potom máme Powerhouse, Relentless, tieto karty sú veľmi zaujímavé, sú také veľmi farebné a pekný odtieň majú. Potom máme Midfield Masterov, ktorých je celá strana. Model Pro, Breakthrough, ktorí majú taký, neviem či to sa bude vidno, ale taký akoby 3D efekt, že ten hráč akoby vyskočil z toho skla. Potom tu máme Hypersonic, ktoré sú také metúce, také, že vás majú omámiť, alebo jak to nazvať. Precision, ktorý mi padol úplne z posledného peku, za čo som veľmi rád, lebo inak by som vlastne nemal tento typ karty. Adrenaline Rush Kevina De Bruyneho, túto kartu mám veľmi rád. Máme tu Magic Toucher Diogo Jota, nech mu je zem ľahká. Výborný hráč Liverpoolu, ktorý bohužiaľ tragicky toto leto zomrel. Máme tu Fire a Ice. Ice je asi aj najobľúbenejší typ karty z tohto setu. Keď sa na to pozriete, Masona Mounta, tak to vyzerá extrémne dobre podľa mňa. Vrátime ho. Nech sa nám nepoškodí. Strašne z neho vypadávajú karty, vadí mi to, sere ma to. Proste vy otáčate strany a tie karty, ak sa prehybajú, oni dokážu vyklznúť, lebo sú strašne veľké akoby tie, tak to povedať, tie zásobníky. Možno keby som to všetko dával do slivov, tak by to bolo presné, ale tak tieto niektoré jednocentové karty nebudem dávať do jednocentových slivov. Tu máme celú stránku World Class, keby bola plná. A tu už máme tie najvzácnejšie karty zo všetkých. A to Fenomy. Mám Virgila van Dijka aj Erlinga Haalanda. A potom hotshoty Ivana Tonyho a Rasmusa Højlunda z United. Potom tu máte už iba miesto na nejaké svoje vlastné špeciálne karty alebo limitky. Alebo Crystal Crest, ktorý mám práve tu na konci. Ktorý vám aj ukážem. Takže Crystal Crest vyzerá nejako takto. Ten máte garantovaný jeden v boxe. Podľa mňa skvelé. Možno tento sivé ohraničenie by som tam nedával, ale dal by som to celé, akože Crystal, iba ten znak. A potom ešte ako poslednú kartu, tu mám Limited Edition Vitaliho Mikolenka, ktorý, ak sa nemýlim, tak on bol v tom starter sete, že tam bola vlastne jedna limitka rôzna. Mám pocit, že bol v starter sete spolu s jedným Golden Bowlerom a to bol Cole Palmer. Takže sme na konci tohto alba a ja verím, že toto video sa vám páčilo. Ukázali sme si, čo vlastne môžete získať zhruba za 50, viac, 60 eur, pokiaľ máte starter set, kde máte to album, plus 3 packy, nejakú limitku a Golden Bowlera, plus booster box. Takže nezabudnite nahodiť odber na tento kanál, aby ste nezmeškali ďalšie videjká zo zberateľských kartičiek, futbalových, pokémonských, alebo iných z anime, alebo iných športov. Ja som Knarf, budem rád za každý odber, zdieľanie alebo like, pekný komentár a vidíme sa znovu na budúce. Majte sa.